Michaela Rondošová je mladá, nádejná reportérka. Michaela, vy ste sa vlastne vrátili teraz na miesto činu. Ako si spomínate na to, keď ste tu sledovali, ako pracovníci odpratávali túto čiernu skládku? Tak sme videli rôzne veci ako náhrobný kameň, časti auta a strašne veľa stavebných materiálov. Proste všetko, čo človek nemá kam vyhodiť. Vidíme za nami matrace, sem tam nejaké tie plastové fľaše alebo aj stavebný materiál, ale nedá sa to porovnať s tou situáciou, ako to tu bolo predtým. Pred tými 7 mesiacmi naozaj tu boli haldy, či už na jednej strane alebo na druhej, takže je to tu fakt už očistené. Podľa vás Nitrania snažia sa chrániť to svoje životné prostredie? Mestský úrad sa stará o to, aby Nitriania nemuseli žiť v tom, čo si nanosia a myslím, že sa im to celkom darí. Niektorí ľudia naozaj sa snažia napríklad triediť odpad a nevyhadzovať to takto hoci kde. Majú tu 2 zberne na odpad, Katrušu a nábrežie Mládeže, takže oni majú kam dať ten odpad, čo vyrobia, ale ľudia sú proste ľudia, proste robia chyby. Teraz je už v akcii Ester Šabíková, ktorá pomáha Michaele Rondošovej. Je to jej, dá sa povedať, dvorná fotografka. Ester, aké je to pracovať ako novinárka, ako fotoreportérka? Každopádne je to veľmi zaujímavé, pretože mňa strašne baví zachytávať svet okolo nás. Ako si vy spomínate na koniec marca, keď táto oblasť Selenca pri Nitre bola doslova zaplienená odpadkami? Naozaj to bolo úplne strašné. Mňa to úplne pohoršilo, keď som videla, čo sú schopní ľudia proste vyniesť do prírody. Po návšteve skládky v Selenci sa mladé reportérky Ester a Michaela rozhodli, že sa vyberú aj na Mestský úrad v Nitre. Dievčatá oslovili Pavla Jakubčina, vedúceho odboru komunálnych činností a životného prostredia. Dokázali ste chytiť páchateľa pri čine, lebo to je málo kedy vidieť, že by... Žiaľ, v tomto sú obyvateľia dosť súdržní, nejaké nahlasovania nemáme. Ale mestská polícia už párkrát sa im podarilo zistiť. Z tých vecí, ktoré sú tam vyhodené, sa dalo identifikovať, ktorá firma to je, alebo ktorý človek to je. Michaela, vy ste mali aj diktafón ako skúsená novinárka. Myslím, že diktafón je skvelá vec na zaznamenávanie, pretože keď máte len zošit a pero, nestíhate si to zapísať. Preto je ten diktafón výborný, že môžete sa nerušene rozprávať s respondentom a až doma si vypočuť, čo vlastne z toho chcete vytiahnuť. Aký bude ten váš výsledok práce? Čo chcete urobiť s tými získanými informáciami? Samozrejme budeme písať články a uverejníme to minimálne na web mladých reportérov a budeme sa snažiť čo najobjektívnejšie to tam zaznamenať, aby aj ľudia si proste konečne povedali, že musia s tým niečo urobiť. Koordinátorka programu Mladí reportéri pre životné prostredie je Zuzana Límová. Program vlastne zastrešuje Medzinárodná nadácia pre environmentálne vzdelávanie a funguje v ďalších 26 krajinách sveta a celosvetovo je do neho zapojených asi 13 000 študentov a učiteľov. Na Slovensku je tento školský rok do programu zapojených okolo 20 základných, stredných a vysokých škôl. Čiže pracujeme so žiakmi od 12 rokov až po poslucháčov vysokých škôl. Vašim sloganom je Píšeme o veciach, pred ktorými si iní zakrývajú oči. My sa snažíme našich študentov viesť k tomu, aby nesedeli v laviciach, vyšli zo školy a tie problémy, ktoré sú okolo nich, videli na vlastné oči. A našim takým prístupom je, že nepíšeme do šuplíka. To znamená, že môžu napísať článok, môžu nafotiť fotoreportáž, môžu spraviť plagát, môžu nakresliť komiks, môžu natočiť video, ale my tie informácie sa vždy budeme snažiť posúvať ďalej voči verejnosti. A my sa snažíme, aby mladí reportéri nielen povedali, že niečo v ich okolí je zle, ale aby sa snažili aj dopatrať toho, prečo to tak je a ako by sa to dalo zmeniť. Aj grantový program Hodina deťom vám, mladým reportérom, pomohol. V tomto školskom roku aj vďaka tejto podpore môžeme robiť workshopy, kde študentov učíme nielen písať, ale učíme ich aj to, ako čítať médiá, čiže ako kriticky premýšľať nad tým, čo sa k ním dostáva z televízie alebo z reklamy a podobne. A tento školský rok sme spustili aj e-learningový novinársky kurz, kde sa naši študenti každý mesiac učia písať iný novinársky žáner. Michaela, prečo ste sa vy zapojili do programu Mladí reportéri pre životné prostredie? Tento program mi naozaj pomáha, pretože posúva ma dopredu aj či už v zodpovednosti, alebo vo vyjadrovaní sa, alebo proste možno pôjdem na žurnalistiku, možno na ekológiu, ale rozhodne mi to dáva nové významy do môjho života.